Čo sa zmenilo všetko v tvojom živote? Tak to je o 180 stupňov sa otočil celý život. Už napríklad toľko neupratujem. No počkaj, neupratujem. Ja o tebe zase ale viem, že ty si puntičkár veľký. No kvôli tomu to hovorím, že ja nemôžem mať vystrčený šuflík jeden tak a druhý tak, alebo neexistuje, aby sme došli z nejakého výletu, aj keby o 11. v noci a ostanú zbalené veci a že ráno sa to opere. To sa musí hneď. No teraz to už neriešim, lebo čo už? To už ako partnerka robí? Ne, nerobí to nikto, robíme to až druhý deň. Ja, že ťa trošku lebo, ako upokojila. No lebo keď sa mala narodila, tak som ešte prvé 3 mesiace všetko musel pretačať tie žalúzie a... Počkaj, ako pretačať? Čo pretačať? No, že proste, keď nie sú pretočené, no, že jedno okno je tak a druhé je tak to musíš... To musíš dorovnať, hej? Dorovnať. Šuflík, všetko proste má svoje miesto, kde by to malo byť. Chladničku doplňam ja, lebo ja viem, ktoré potraviny sú staré, tie idú zvlášť do priečinku, musí sa umyť a doložiť nové. Už to nerobím, lebo už na to není čas. Ale prvé 3 mesiace som sa snažil, ale Ale no tak niečo ešte ti hádam zostalo, niečo si nechal, nie? Čo je taká vec, ktorá ťa najviac ako vie, že to musíš ale urobiť, no? Tie žalúzie? Tak žalúzie... To je dosť také, nie? To aj mňa by, no. Ja tiež nemám rád také asymetrické veci. No nemám rád veľa vecí. No? Napríklad, čo ešte nemám rád, No? je, že musia byť umyté komplet všetky riady, než sa ideme nájsť. Ale to aj u nás. Akože všetky tie hrnce a všetko, hneď sa to aj nakrabičkuje, vymýjú sa hrnce, umie sa šporák, stena, všetko, kde to prskalo, ak to prskalo. Ja, že to z varenia, tie veci všetky sa navári, to sa musí sa hneď vyčistiť. Lebo ja na to stále pozerám potom, že to je tam a nenajem sa. Ale ja to nevyžadujem od mojej polovičky, ako nejsom taký, že musíš to ty spraviť. Že ty to spravíš? Ja to urobím. No, ja som aj radšej, keď to urobím ja. No to je v poriadku, a čo? No. Je. A má ona teda, nechcem vyzvedať, ak nie, má ona nejakú takú teda vlastnosť, čo? Že ty tom čo? Či nemá nič také? Alická ona je zlatá. Akože, je zlatá. Jediné, čo je také, že, a to na nej si strašne vážim, lebo ona podľa mňa nikdy nebude mať infarkt ani nič také, lebo ona si nerobí z veci, ona má čas proste. Ona vie, že to sú nepodstatné veci a ona to počká. Ja to musím hneď urobiť a sa naháňam za tým. Čiže toto mi zo začiatku tak vadilo, ale práve že tým, že ma naučila, že to pravdlo počká na budúci deň. Tak sa doplňate tým pádom, nie? Vlastne. No, v podstate áno. Ona teba trošku pribrzdí, ty ju trošku odbrzdíš. No, Hej. A je to, no. Hej, môže byť. No, môže byť. A teda, ak sa môžeme pýtať, ste sa kde zoznámili? Kedy to bolo vlastne? My sme sa zoznámili vlastne... My sme sa nezoznámili. My sme sa zoznámili, ale ani neviem to povedať, že kde. Nás zoznámila Tina, spevačka Tina, pretože Alicka robila nechty, Tina k nej chodila na nechty. Ja som sa zasa, vtedy veľa času som trávil so Separom, Separ je Tinin manžel. Čiže aj ja som nemal nikoho, ona nemala nikoho, dali sme sa dokopy a v podstate sme išli iba jesť. Sme chodili jesť. Lebo jej chutí, mne chutí. Ty si v reštaurácii urobil poriadok, áno. Sadli ste si a... Najedli sme sa, potom sme sa ešte druhýkrát nájsť, potom myslím, že sme išli do kina sa nájsť a... No. A bolo to. Hej, a teraz máme 6-mesačnú dcerku. 6-mesačnú dcerku. No ale ty sa budeš ženiť, nie? Či ako je to? Či už si mal svadbu? Kedy to je? Čo to je? Ako to je? Budem. Hej, bude svadba, nie? Bude. To je novinka. To nikde si ešte nepovedal. No, myslím, že aj povedal, lebo... No doma, hej. No doma to vedia. Ale takto verejne asi nie. Ako takto verejne nie. Niekde som to možno len tak spomenul v rámci nejakého rozhovoru, že bude to... Hej, a kedy bude svadba? Neviem, presne, nevieme. No, 7.9. 7. Minulý týždeň si mal svadbu. Minulý týždeň bola svadba. A ako bolo? Výborne. Dobre, Výborne. Aj som sa zabavil. Hej, aj zatancoval. Hej, Aj ste sa najedli. Ale toho riadu, čo bolo, treba odpratať.